No pojďme, pojďme. Pojďme. Už jsi dofarároval, faráko. Prosím. Tě bavilo vodit nás za nos? Ještě ty hloupé klamstva ohledom celé té zoznamky. To si fakt myslíš, že jsme tak naivní a skočili jsme na to? Jasné, že nie. No ako vás dvoch poznám, tak typujem, že áno. Nie. To bola naša taktika na zmetenie nepriateľa. No dobre, tak sa poďme pozrieť. Marek Dobijáš, vo väzenských kruhoch, prezývaný Dobožka. No. A máme tu trikrát odsudený za lúpežné prepadnutie a ideme zoznam. Vydieranie, prepadnutie, ublíženie na zdraví, podvod. Zoznam je nekonečný. Ty budeš sedieť, až zčernáš. No dobre, tak pristúpme k výsluchu. Nerad vás ruším, ale je tu Zorka. Tak povedz chobotnici, že máme dôležitý výsluch. Tvrdí, že je to veľmi dôležité a vraj to súvisí s... Aha, okej. Okay. Poďme sa. No dobre, ale strážo. Ako oko v hlave. Pozor, je nebezpečný. Poďme. A ja som vám v tej spovednici vylial celú svoju dušu. To sa nehambíte takto zneužívať rucho? A ty sa nehambíš, že ti musí fara radiť, ako zbaliť babu? Okamžite ma pustíte za ním. Zorka, bohužiaľ, to nie je možné. Môžem vedieť prečo? Pokiaľ nie je pachiteľ vypočutý, nemôže za ním žiadny civilista. Ale ja nie som žiadny civilista. Naozaj? A to čo? Z večera do rána sa s teba stala policajná prezidentka. Ale nechaj si tie trápne fóry a pustí ma za ním. Zadrali ste ho aj vďaka mojej spolupráci. Máže? Ha! A kto ho prenasledoval s nasadením vlastného života v adrenalinových preháňačkách, čo? Kto riskoval vlastné životy? My. Nikdy by ste ho nechytili, keby som vás na ňo neupozornila, keby vám moji ľudia nepomohli pri sledovaní. No tak ty nám zase toľko nepomohli, dobre? Teda, ak nie tam Nikolaja, vďaka ktorému nám kalich skoro ušiel. Áno. Tak takto si vyvážite moju spoluprácu a pomoc. Dobre. V mene slovenskej policie občanka Stračinová ďakujeme za spoluprácu. Teraz už je prípad v našich rukách. Prepáčte, máme prácu, prestaňte. Ak si chceš poklábosiť, prídi v úradných hodinách. Dobrý. Ste obyčajní podliaci! No dobre. Aktuálne skutky. Trikrát pokus o vraždu, trikrát únos, napadnutie verejného činiteľa, pašovanie. Uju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 j. No tak čo? Nič nám k tomu nechceš povedať. Priznáš sa? Asi nie, že? Ale nám je to jedno. To vôbec nepotrebujeme. Všetko ti môžeme dokázať. Môžete to mať ako poľahčujúcu okolnosť. S vami sa ja baviť nebudem. A s kým? Koho ti máme priviesť? Prezidentku? Bude mi stačiť váš nadriadený. Som okresný riaditeľ. Koho vyššie postaveného by si chcel? Čo? Viem, že vám tu šéfuje taký holohlavý, čo má zdravotné problémy. Jasné, ty myslíš Vaška Slizáka Lisáka? Mám, Vaš. Chcem hovoriť s Vašom. Teda... Ja neviem, ako sa volá, ale ak ten popis sedí a riadi túto políciu, tak áno. No, prečo nie? Chcem hovoriť s Vašom. Vy sa poznáte? Nie, nepoznáme. Iba chcem, aby vás dvoch Magorov upratal. Upratal? Hej. To je to slovo, čo použil, keď prišiel. Zobral kufor. So šperkami, že to musí upratať, čo? Ja neviem, o čom hovoríte. No teraz neviem ani načo, ja som si trochu zdradil. Čo ty myslíš? Pre mňa to došlo? Jasné! No. Alebo keď sme hľadali brázdu, tak nás Vaško každú chvíľu niekde premiesťoval. Počuje, to... nehovor mi, že nás Vaško iba tak upratoval. Dobre, čo ste tým skrývali? Čo, pašovanie? Hovor!